Yo, čaute všetci, moje meno je Selassie a ja vítam vás pri ďalšej epizóde z našej série Bad Kid. Neskutočný hype mala predošlá epizóda, za čo vám veľmi pekne ďakujem a strašne ma to potešilo. Na začiatku mám pre vás dôležitú informáciu. Konečne máme PO Box. To znamená, že by sme radi obnovili sériu Mail Time. Na túto adresu mi môžete poslať nejaký pekný výrobok alebo nejaký pekný fanart alebo niečo vtipné, niečo zaujímavé. Neposielajte prosím vás listy, lebo väčšina ľudí aj tak píše, že nech to nečítame na video. By som tu mal zbytočné 3585 listov. V minulom dieli Bad Kid som vám rozprával o svojej prvej priateľke. Dneska vám porozprávam trošku vyhrotenejší príbeh. V tomto príbehu bude figurovať aj môj brat. Je to príbeh, na ktorom sa vždy smejeme, keď si na ňo spomenieme. Mali sme takú dlhoročnú tradíciu, že každé leto sme išli na 2 týždne do Nitry ku starým rodičom a týždeň sme boli u nich a ďalší týždeň sme išli na Lazy, do Hrušova. Hrušov je taká malá dedinka a kúsok od nej sú také kopce a je tam, že jeden dom a 5 kilometrov nič a potom ďalší dom. Proste kľud a pohoda. Kľud a pohoda samozrejme pre starých ľudí, nie pre 8-ročných harantov, ako sme my. Väčšinu času sme chodili po lesoch, hrali sme karty na terase. Bolo to super, ale nie každý rok. No a jeden rok, keď sme došli do tohto Hrušova, na tento dom, kam sme chodili, poznali sme tam týpka, ktorý mal také veľké uši, mal také obrovské popolníky za okuliare, také štrbavé zuby. Volali sme ho, že Macko Uško. Detko a babka mu vymysleli vlastne túto prezývku, že Macko Uško, lebo mal, viete, Macko Uško mal také krivé ucho jedno. Není to medvedík Pu, ani Macko Pusík, ale Macko Uško. Stará socialistická večerníčková rozprávočka. Tento dom bol úplne na konci pri lese a mal dve časti. Prvá časť bola taká dlhá obytná, normálne tam bolo vybavenie, spálňa, kuchyňa, kúpeľňa so záchodom. K tomu bola pripojená taká ako keby stará stodolička a holubník. Oproti bola veľká stodola, kde bolo drevo a nejaké náradie a medzi tým bola taká zakrytá terasa so stolom, kde sme väčšinou obedovali. No a potom tam bola obrovská záhrada a sad so stromami. No a my namiesto toho, aby sme hrali futbal niekde vonku, alebo aby sme robili čokoľvek iné na tej obrovskej záhrade, alebo na tej obrovskej lúke, kde sme boli, sme furt vymýšľali nejaké hovadiny. Ja som kopal loptu do Evžena, Evžen kopal loptu do mňa, naháňali sme sa s palicami, proste robili sme si zle, lebo sme sa nudili a keď sa dve malé deti nudia, tak to nedopadne dobre. Dôležitá vec je toto. Na boku za bránkou toho domu bola stará latrína. Dostali sme s Evženom nápad, že poďme trošku skúmať okolie tohto domu, že čo nájdeme. Tak sme sa vybrali skúmať. Normálne dvaja špioni, agent 00 Slažo, 00 Evžen, idú takto okolie domu pozerať. Tu sme našli nejaké staré, starodávne nárade, ešte z čias, keď naše pramatere búchali seno takými tými cepmi. Evžen, cep je takéto nárade staré? Cepik. Joj, cepik, zabudol si venku v more, Macejko, vráť sa poň ho. Dostali sme sa von za bránu tohto domu a tam bola tá latrína. Bola stará a nechutná. A povedali sme si, ty kokos, poďme sa sem schovať detkovi a babine a oni nás budú hľadať. To by bolo ešte fajn. Obidvaja sme sa snažili otvoriť tú latrínu a nešla. Nakoniec povolila, otvorili sme dvere do tej latríny a počúvajte ma dobre. 5 sekúnd v pohode. Hovorili sme si, celkom to tu smrdí, ale tak môžeme tu vydržať aspoň 5 minút. Lenže zrazu odtiaľ vyletel jeden ovad. Ovad je taká obrovská nechutná mušisko, ktorá väčšinou ide na dobytok. Nie teda, že my by sme boli nejaký dobytok, ale určite ste to zažili, že ste niekde pri jazere a lieta okolo vás taká väčšia mucha, tak to je mladý ovad, ale potom je ešte takýto veľký ovad, normálne, že hornet, normálne, že väčší jak sršeň. A on tak bzúka úplne bzzz. A keď vás štípne náhodou, tak to není jak komáre štípnutie, že také malinké, ale normálne vám navrie druhý biceps na ruke. Normálne budete, jak keby ste sypali v posilke normálne 10 rokov, tak také bicepsy budete mať. A viete si predstaviť taký biceps na 8-ročnom chlapcovi? Asi by to vyzeralo dosť vtipne. No a vyletel jeden ovad a my, že joj, ovad tu lietá rýchlo. Lenže zrazu vyletel aj druhý. A my, že toto bude asi problém. Rýchlo sme zatvorili tie dvere a utekali sme preč. Tie dva ovady nás sledovali, spravili sme si asi 4 kolečka okolo celého pozemku a tie ovady stále za nami.
Zrazu kľud. Ustálo to, ovadie bzučanie nikde. Tak sme išli na obed. Babina pekne s detkom pripravili nejakú gulášovú polievočku, fajnové kuracie rezne vyklepané poradne aj so zemiakovým šalátom. A tak sme tak jedli. Krásna príroda okolo nás, krásny obed na stole. Až na to, že za chvíľku doletel jeden ovad. Babka hneď, Jožišo more, čo sa to tu deje, jaký ovad tu líta, ja idem dnu. A my že, neboj sa babina, my zachránime situáciu. Lenže zrazu doletel druhý ovad, zrazu doletel tretí ovad, štvrtý, piatý. Ani sme sa nedazdali, okolo celého domu lietalo asi 150 tých obrovských okrídlených nechutných ovadov. Počúvajte, ja keď v druhej svetovej vojne boli v zákopoch vojaci a nad nimi letela celá tá letka, proste milión lietadiel, všetko sa triaslo, tak my tam tie všetko takto sme utekali, bars čo, nevedeli sme už čo máme robiť. Detko extrémne nasraný, keď vás štipne jeden ovad, je to v pohode, ale predstavte si, že normálne 150 takýchto much vám lieta okolo a to vás štipne a ste mŕtvi. Normálne vám napuchne celé takto brucho, začnú vám vnútornosť vytekať. Extrém, dámy a páni, extrém. Detko dostal nápad. Zobere hadicu s vodou, začne špliechať na tie ovady vodu, aby ich vlastne odzbrojil, hej, lebo keď má ovad krídla, tak voda ho odzbrojí. Lenže ten ovad nemal krídla jak malá muška, ten ovad mal normálne rozpätie tých krídel jak orol, normálne 3 metre, také krídla mal 3-metrové. Nie, to už som sa nechal uniesť, hej, trošku preháňam. Každopádne, detko zobral hadicu, my ze vženom vonku, čapice na hlavách, dosky v rukách, odháňame ovady a detko, zapnite hadicu, chlapci! Začal striekať takto na strechu domu okolo seba všade, aby eliminoval tie ovady, lenže stalo sa to, že tá voda ich ešte viac vyprovokovala a nejakým spôsobom ich tam nebolo, že 150, ale že 500! Normálne ja som pred sebou nevidel nič, len takto ovady, ak sa krížia medzi sebou. Zo 150 ovadov ich zrazu bolo 500, lietali všade, bzučanie také, že normálne píšťalo v ušiach, aké niekto hodí flashbang. To nebol môj flash. A my už sme nevedeli, čo máme robiť, tak sme sa proste schovali dnu do domu, zavreli sme všetky okna, sedeli sme ze vžedom za stolíkom a čudovali sme sa. Deduško, ty nevieš, prečo toľko ovadov tu je? Ja by som tiež chcel vedieť, nevieš prečo? A detko takto na nás kúkal. Čo ste robili? Nič sme nerobili, detko, my sme len sme prišli tam na bok domu, otvorili sme tú latrínu, a z nej vyleteli len dvaja. Neviem, prečo zrazu 500 ich je vonku, celá armáda, celý pluk, normálne 301. výsadková divízia ovadská. Detko nasraný extrémne. Tí ovadi, alebo tie ovady, alebo tie hnusné muchy išli z tej latriny. Oni tam mali asi nejaké hniezdo a normálne tam chillovali, normálne viete, ako keď niekde spí nejaký gigant, nejaký obor a zrazu ho niekto prebudí, tak to sme vlastne my spravili. Prebudili sme normálne pekelného hovnového démona. Detko nám samozrejme vynadal, nedostali sme pozadku, lebo telesné tresty v našej rodine nefungovali. Až na to, keď nás ujo Paťo bil remeňom od rána do večera. Srandujem, iba do večera, nie od rána. Tie ovady tam lietali ešte asi ďalšie 3 hodiny, čiže sme ďalšie 3 hodiny boli zavretí dnu a ešte na druhý deň, kde tu nejaký ovad preletel. Takže v podstate sme spôsobili krásny zážitok na dovolenke. Mohli sme skoro prísť o zdravie alebo aj o život, keby nás tie ovady fakt doštípali, lebo boh vie, akú pliagu z tých hovien z tej latriny na sebe mali. Detko tiež nespravil najlepšie rozhodnutie tým, že začal striekať vodu všade okolo, pretože to tie muchy alebo ovady ešte viac vyprovokovalo. Ale nakoniec to dobre dopadlo. Mali sme tak maximálne 2-3 štípance každý, nezožrali nás tie muchy. Pravdepodobne tie muchy nalietali naspäť niekde do latríny a uspali ich tam smrad z obsahu tej latríny. Každopádne kvalitná zábava, trošku stresu, nejaký ten adrenalín. Ponaučenie z tohto krásneho Bad Kid príbehu je to, že nestrkajte nos tam, kde nemáte, neotvárajte veci, ktoré otvárať nemáte a nebuďte zvedaví, lebo sa vám môže stať ešte niečo oveľa horšie ako to, čo sa stalo nám. OK, dámy a páni, to bude na dnešný Bad Kid všetko. Dúfam, že sa vám ľúbil. Ak hej, určite pacíte like na toto videjko. Napíšte mi do komentáru, čo najhoršie ste spravili, keď ste boli malí. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. A nezabudnite posielať nejaké pekné veci do nášho mailtimeu. Lajkujte, komentujte, odoberajte a usmievajte sa. Big up!
Puuu!